Ahoj, sme v polovici série Umenie úspešného predaja. Ak si s nami od začiatku, máš za sebou 4 dôležité myšlienky a dnes pridám 5. a môže byť pre teba veľmi kľúčová. Vieš, čo robí väčšina obchodníkov zle každý deň? Idú do rozhovoru nepripravení. Zdvihnú telefón bez nejakého zámeru, sadnú si na stretnutie bez cieľa, rozprávajú, nevedia, kam to smeruje. A výsledok, zákazník cíti neistotu, nie cez tie slova, ale cez tú energiu, ktorú vyžaruje. Ak si neistý, bude neistý aj on. Predaj nie je náhoda, je to vedený proces. A ten vedie ten, kto sa pripraví. Profesionál si vždy povie, čo chcem dnes zistiť, kam chcem človeka posunúť a aký výsledok má tento rozhovor. Bez týchto troch kľúčových bodov sa len motáš. Pamätaj, víťaz sa pripraví a ten druhý len dúfa. A v ďalšom dieli odhalíme pascu, hovorí sa jej, chcem pomôcť každému. A prečo ťa táto túžba môže stať úspech? Zdieľaj toto video s každým, kto predáva a zostaň s nami, pretože predaj sa dá robiť aj inak. Vedome a hlavne úspešne.